To by si sa mohol rozbehnúť, jasné. Tá dvojka má... Dobre, už si tu. Skoro. Koľko to tu je, jaká jama? No. Myslíš, že má dvojke hore? Dvojka, áno. Ono by tu sa už jednotku zajeba. To už ako komu ťaha, neviem, aký máš prevod, vieš. Tá dvojka nejde už dobre, v takých otáčkach nižších, že to píč. Jakú máš vývodové a zadok? 14,51. Ja mám 14,50. A hneď tie staršie bety, čo boli osmičky. Teraz ide zúrivý slota. Lubošu! Nech sú z toho nejaké zážitky. Hop! Že to je nádherný kraj. Fakt. Dobre. Tie stromčeky sú svine, oni ťa posunú. Ako sa postavil na zem, ho postavil. Piča, vyjebana! Nevadí, pohode. Luboš, jak zídeš dole, tak ten kopec sa dá takto obísť. Stále doprava, doprava, doprava. Dobre, zamotalo do piče. Kurva, čo je? To nevindem hore, vindem? No myslím si, že neviem. Skôr asi nie. Neviem, to je môj názor. To by si musel byť iný šéf. A nesed na nej, keď to chceš vystaviť tlač. To nepohne. Ale zrovna si ju. Hop. Šmár to dole. Liehaj, liehaj. Poď, liehni. Mám to ísť ja, ty ideš. A poďme tak celú, nevládzem do piče. Normálne nevládzem tu. Ty som na jednotke či na dvojke? A teraz na jednotke, a tu si na dvojke. To by si sa mohol rozbehnúť.
Ja som myslel, že sa rozbehneš. Ja už som 30 kusov hore a tuto ma počvíklo, tu ten kameň vyjebaný. Už len ten kamenčok a už som hore. Tu na touto stranou pekne. Borievky do borovičky. Toto je? Ja to borovica? Jalovec. To sa dáva do borovičky. Kokos, vyjebaný! To potrápi trocha. Jako toto dvíha na zadné. Paľo! A? Tak to obidíte.